Vítam vás z nového videa a dneska si otvoríme 2 megaboxy tuto v Bravo. Toto je môj nový account. A ešte si dáme dneska 2 megaboxy. A ešte dneska natočíme ako video a dáme opening. A ešte toto všetko dokončíme, dáme potom taký menší opening v Bravo. Tak prvý box, čo tam bude, otváram, 4. Tak nič, ale aspoň ikonka tu na Jessie. Druhý megabox. Otvárame. Pohor, 7. Tam niečo dobré. 5 svieti, chlapci. Chlapci. Dragon King Jessie nám padla. Tu na Colta Piniky. A tu má Pinik. Máme skin za 140 gemov. No tak to je dobré. No to je výborné. Ukážte ju. No, tá je pekná. Komu sa páči, tak nech dá like a odber na toto video. Tak akože dneska, že budem natáčať akože nové video. Tu máte akože moje ID, keďže chcete. A dneska dáme ešte opening. Toto je môj nový account a mne rovno nám padla Jessie. Sú ešte tokeny za hry. No dobre, výborne. Tu mám nejaké gamy, tak čaute, vidíme sa ešte pri dneškajšom openingu. Ahoj.